7:59. 8:00. A ja som troška neskôršie stal, lebo som si potreboval oddychnúť, vyspať sa trošku. Idem teraz zaniesť balík na poštu na námestie a potom idem pracovať do fitka. Mám stretnutie s jedným chalanom ohľade sponzoringu, no teda, čo ideme sponzorovať Fight and Water v Novákoch ako Victory Motion a obed, pokračuje roboty a večer sauna. Poďme na to. Bola tam strašná rada, tak som sa musel otočiť a ísť na inú poštu. Takže iná pošta. Prišiel som akurát do roboty a takto zaostrím sa. A idem popracovať s 2 ľuďmi a potom Fight and Water meeting a obedík a potom medzi tým možno dáme ešte nejaké fitko. Všetci mi pobrali oblečenie, keďže Viktor robí so značkou, tak má si veľa vecí. Ale všetci brat, otec, tak som dostal S-kové v tejto kraťase a sú mi strašne malé. Ale nevadí, sú veľmi pohodlné, lebo je to Airflow Shorts od Victory Motion, sú fakt pohodlné, aj keď sú malé. Proste dá sa v nich veľmi dobre hýbať. Takže ja tričko je moje. To je dobré, to je dobré. Cvičíme len 7 opakovaní. Mám rád taký silový tréning, tak sa mi dobre cvičí a je mi tak príjemnejšie. Dnes taká rýchlovka tréningová, lebo fakt že som nebol a pomaličky začínam. Ja si vždy všetko zapisujem, koľko som dal, aké váhy, koľko opakovaní, za akou váhou. Takže potom môžem zapísať do poznámok a ideme posledný cvik na brucho a môžeme sprchu. A potom ideme na meeting. Toto dýchčím ako lokomotíva. 30 minút tréningu, bez tréningu je to vidno. Práve sme skončili na meetingu. Preberali sme Fight and Water, ktorý ako Victory Motion ide sponzorovať aj spolu s 3G Fit klubom. Bude to zaujímavé podujatie. 11.7.2026 na kúpalisku v Novákoch. Teším sa na to. Teším. Prišiel som domov, idem sa napapať, pobudnúť čas s mojou rodinkou a už sa učili. Hruška, zajačik, telefón. Už učíme nášho syna. A to má len mesiac, aby vedel, čo je telefón. A aby vedel, čo je
Totižto to bol môj darček. Prvý darček. Prvý darček dostal hokejku. Idem spraviť rýchly obed. Kurácie prsia na grillovanej panvici so zeleninkou. Takú rýchlovečku. Idem si to tu rýchlo ešte povysávať a príde môj kamarát na uvoľnenie pred lakti, lebo on je automechanik, to je vlastne ten, ktorým robím alebo budem robiť výfuk na V335 ičko BMW 93 model. Čo ešte len vyjde to video. A tak poďme na to. No tak až teraz idem do Mosvítka po saune, po robote. Dneska bol taký pracovný deň, takže som pekne popracoval, porobil. A zajtra nás čaká nový krásny deň.